Tak, bude tu ďalšie video s obrovským ohňostrelom, tak nabýva toto, takže prosím dajte like a odber na toto video, ktoré vyjde na YouTube, možno dneska, možno zajtra, neviem. Áno, chodí si ďalej. Nepozeraj sa, točím. Moja ruka zdochne od chladu. Nie, jak toto sakra bude dlho trvať, možno veľmi dlho, podľa toho, jak zrite, neviem, či to vidíte, ale je tam veľký ohňostrel. Veľký ohňostrel. Už to ide! Wow!